Tak, výborne. No a Janík, chyť si ho. Ja? Čo? Výmenu, hoď, prehoď na stôl, vyhodiť. Na stôl? Ale šikovný. No ešte túto mi, Jarina. Na stôl? No, hodíš, vyskočí, nech len prebehne. No hore na stôl, nech vyskočí. Teraz je to len o komunikácii, vieš. Tak, toto je ono, okej. Nemusí to chytiť na stole, vieš, Jarina. Tak, výborne.